Úroveň 30. Posunutý mimo realitu. Nebezpečná, zabezpečená, minimálny výskyt entit. Úroveň 30 je 31. úrovňou Backrooms. Úroveň je známa pre jej schopnosť meniť pamäť, prítomnosť pamäťových číhačov a zvláštnu povahu. Popis. Úroveň 30 pripomína veľký denný skybox so skupinami ostrovov vo vnútri. Ostrovy majú rozlohu približne 2000 štvorcových míľ a sú od seba vzdialené 100 000 štvorcových míľ. Tieto ostrovy sú vždy ploché s tenkým travnatým povrchom nad nimi a s niekoľkými kameňmi a skalami pod nimi. Zvláštnou funkciou v rámci tejto úrovne je schopnosť meniť pamäť, vďaka ktorej si ľudia celú úroveň predstavujú ako sen. K tomu dochádza pri interakcii s pamäťovým číhačom. Pamäťoví číhači sú malé entity podobné chobotniciam, ktoré často poletujú po skyboxe a často číhajú okolo ostrovu. Keď cestovateľ vstúpi do interakcie s pamäťovým číhačom, entita chytí cestovateľovú hlavu a plne ovládne jeho mozog. Potom zmení okolie cestovateľa na také, akého chce táto entita mať, čo sa zvyčajne mení. Entity, ktoré sa tu objavujú, sú výlučne pamäťoví číhači, príležitostné červy, ktorí sa pohybujú v špine na väčšine ostrovov a nepotvrdené pozorovania vtákov. Základne, komunity a opevnenia. Na tejto úrovni už nie sú známe žiadne základne, komunity ani opevnenia. Aj keď v určitom čase tu jedna základňa existovala. Predpokladá sa, že bola zničená. Nižšie je jedna z mnohých poznámok, ktoré tu zanechali. Haló? Počuje nás niekto? Pozrite. Myslím, že to má byť nejaká správa o tom, že sme sa stretli s nejakou entitou alebo tak niečo. Ale počúvajte pozorne. Niečo tu nie je v poriadku. Popis je krátky z nejakého dôvodu. Nevedie, čo sa deje, preto nemôžu veľa vysvetľovať. Ale my vieme. My niečo vieme. Pokúsime sa tento návrh prerobiť. Dobre? No, ja končím. Základňu zničili pamäťoví číhači. Nepočúvajte ich. Sú pod vplyvom mnohých účinkov a tranzu tejto úrovne. Vchody a východy. Vchody. Môžete sa sem dostať cez úroveň 843 prepadom cez realitu. Východy neznáme. Revízia číslo 1. Úroveň 30. Posunutý mimo realitu. Nebezpečná dilatácia času. Nezdokumentované entity. Poznámka HAS. Tento článok bol získaný z originálu a prvej revízie. Úroveň 30 je 31. úroveň Backrooms. Popis. Úroveň 30 je neznáma úroveň s dvomi formami. Jednu falošnú verziu, kontrolovanú samotnou úrovňou, a druhú neobjavenú verziu. Falošná verzia je ukázaná ľuďom cez pamäťových číhačov. Tieto entity môžu ovplyvniť myseľ, aby to vyzeralo ako normálny, typický level Backrooms. Tieto entity vás okamžite zabijú a presvedčia vás, že ste stále nažive. Preto je táto úroveň mŕtva zóna. Pravá verzia úrovne 30 je úplne neznáma a pravdepodobne nezrozumiteľná pre človeka. Vieme, že ak zistíte, že všetko naokolo je fake, tak toto zistenie vás zabije. Ďalšia jedinečná entita, úroveň samotná, zaplňa vaše podvedomie spomienkami a nostalgiou, ktoré sa rýchlo zmenia na strach a znechutenie. Úroveň 30 je naozaj entita, ktorá poháňa túto úroveň a celú jej realitu. Pôsobí ako vnímavá paradoxná entita, ktorá vie hovoriť a adekvátne presvedčiť falošných cestovateľov a zriedka reálnych cestranc. Hovorí o pamäťových číhačoch ako o bráne do raja a ďalej o tom, že pokiaľ sa ich dotknete, budete zbavení výčitiek a bolesti nastal. Základne, komunity a opevnenia. Na tejto úrovni nie sú známe žiadne základne, ani komunity, ani opevnenia. Vchody a východy. Vchody. Môžete sa sem dostať cez úroveň 843
prepadom cez realitu. Nájdenie gličovitého objektu na úrovni 696 vás sem taktiež presunie. Východy neznáme. Úroveň 30. Posunutý mimo realitu. Nebezpečná dilatácia času, nezdokumentované entity. Poznámka HAS. Tento článok bol získaný z originálu a prvej revízie. Úroveň 30 je 31. úroveň Backrooms. Popis. Úroveň 30 je neznáma úroveň s dvoma formami. Jednou falošnou verziou, kontrolovanou samotnou úrovňou, a druhou neobjavenou verziou. Falošná verzia je ukázaná ľuďom cez pamäťových číhačov. Tieto entity môžu ovplyvniť vašu myseľ, aby to vyzeralo ako normálny typický level Backrooms. Tieto entity vás okamžite zabijú a presvedčia vás, že ste stále nažive. Preto je táto úroveň mŕtva zóna. Pravá verzia úrovne 30 je úplne neznáma a pravdepodobne nezrozumiteľná pre človeka. Vieme, že ak zistíte, že všetko naokolo je fake, tak toto zistenie vás zabije. Ďalšia jedinečná entita, úroveň samotná, zapĺňa vaše podvedomie spomienkami a nostalgiou, ktoré sa rýchlo zmenia na strach a znechutenie. Úroveň 30 je naozaj entita, ktorá poháňa túto úroveň a celú jej realitu. Pôsobí ako vnímavá paradoxná entita, ktorá vie hovoriť a adekvátne presvedčiť falošných cestovateľov a zriedka aj reálnych cez trans. Hovorí o pamäťových číhačoch ako o bráne do raja a ďalej o tom, že pokiaľ sa ich dotknete, budete zbavení výčitiek a bolesti nastálo. Základne, komunity a opevnenia. Na tejto úrovni nie sú známe žiadne základne, komunity ani opevnenia. Vchody a východy. Vchody. Môžete sa sem dostať cez úroveň 843 prepadom cez realitu. Nájdenie gličovitého objektu na úrovni 696 vás sem taktiež presunie. Východy neznáme.